Bo ináč máš luxus vyjebaný. Viete sami, že keď sa najebané, že to je ťažké vyzúvať pomočky, ale... To je jeden Príde domov, ale urobíte im prostový ťah, iba tak ťah. Prostový ťah! Jeden prhľad treba, to netreba ani logiku na to. Ale ako nájde si na mňa. Si mimo, ešte si na dlažku. Ukáž ako si. Máš na dlažku a tam je zlé, teplo, horím. Teplo vysmer, ale ja príde a robíte jeden ťah. Aj, dobre, ja spím, banána. Ja dobre spím. Počúvaj, toto je ďalší ťah. Iba do jednej. To je pekný Petý chladia. Iba prídeš domov. Podľa mňa už ešte Prídeš domov, ciachto najebaný. Dáš si jeden prst, aby si mal asi trochu vyrovnaný. Ozaj. Iba si urobí jeden ťah. A ty hovorím, že to je ťah. Prstový ťah. To je Prstový luxus. ťah. Keď ty zaspíš, hostíte. Či je koberec, či váška, ale tento vymyslel. Ja, ty máš hodne ty koberec. Máš uťatý, že? Super sa leží. Nie, ty kokot. Počul si kokot.